Viamo. Nová mobilná aplikácia, vďaka ktorej môžete jednoducho posielať peniaze komukoľvek. Stačí, ak viete jeho telefónne číslo. Pozrime sa napríklad na Martina. Rád chodí s kamarátmi von. Keď sa skladajú na účet, Martin často nemá presnú hotovosť a ostáva kamarátom dlžný. Potom objavil Viamo. Zaregistroval sa, stiahol si aplikáciu a prepojil svoje telefónne číslo s číslom účtu v banke. Keď sa dnes vyberie von a znova si zabudne peňaženku alebo nebude mať presnú hotovosť, môže sa s kamarátmi vyrovnať hneď. S aplikáciou Viamo si stačí vybrať v zozname kamarátové telefónne číslo, zadať sumu a potvrdiť platbu. Nepotrebuje ani poznať číslo jeho bankového účtu. Peniaze mu môže poslať okamžite a jeho kamarát sa o tom hneď dozvie. Je to rovnako jednoduché, ako poslať SMS-ku. Stiahnite si Viamo aj vy a posielajte peniaze rýchlo, jednoducho a bezpečne. www.viamo.sk Poslať peniaze nebolo nikdy ľahšie.